Pekný deň, dovolte mi, aby som vám predstavil víno Alibernet ročníka 2015. Alibernet sme nechávali vyzrievať 18 mesiacov vo veľkých drevených sudoch. Pre podporenie ovocnosti sme 50% vyzrievali taktiež v nerezových tankoch. Vo farbe je víno síto červené. Vo voni je výrazná korenistosť exotického korenia, doplnená vôňou ťažších kvetinových arom. Chuti cítime černice, zmes prezretých lesných plodov a samozrejme tóny čiernych rýbezlí. Alibernet, keďže vznikol krížením dvoch odrôd, a to odrôdy Alicante Boucher Prat Cabernet Sauvignon, takže dá sa povedať, že je to taktiež zástupca vína kabernetového typu. Na zdravie, priateľia.